Čaute, čaute, vítajte na mojom kanále. Prajem vám príjemné pozeranie, alebo skôr počúvanie. Dúfam, že sa dozviete niečo nové a zaujímavé. Tento kanál som založila, aby som tu hovorila, rozprávala o masážach a rôznych informáciách s nimi spojených, pretože kto by to bol povedal, som masérka. Pod rovnakým menom, ako tu ma nájdete aj na Instagrame, masérka_Táňa. Link dám do komentu. Ak sa vám môj obsah bude páčiť, tak budem veľmi rada za každý like alebo koment, ideálne odber, veľmi mi to pomôže. Takže začiatočné klasické žobranie o lajky máme za sebou. Teraz k veci. Chcem priblížiť masáže všetkým ľuďom dobrej vôle, aj tej zlej vôle asi. Pustiť si to tu môže každý. Respektíve chcem priblížiť svet masáží všetkým ľuďom na tejto planéte a následne celý svet ovládnuť. Ale to som nechcela povedať. Nechcem ovládnuť svet, naozaj nechcem. Kto by sa s tým potom sral? Takže chcem priblížiť svet masáží ľuďom, ktorých to zaujíma, ale aj ľuďom, ktorí si myslia, že masáž možno nie je taká dôležitá, alebo sa len odvážujú niekam zájsť a možno ich tieto moje videá potom inšpirujú nejakú masérňu alebo salón navštíviť. Bohužiaľ, ešte aj v dnešnej dobe prevláda názor, že masáž je taký viac menej zbytočný prepich, že nie je úplne potrebná a je nutná len v prípade predpísaných rehabilitácií alebo pri návšteve kúpeľov, ako to poznáme. Ale nie je to tak. Masáž by sa mala stať súčasťou rutiny v rámci starostlivosti o naše telo. Masáži existuje vyše 100 druhov. Ja konkrétne sa venujem hlavne relaxačným a aromarelaxačným masážam, ktoré vychádzajú obidve z klasickej švédskej masáže. To je vlastne tá klasická masáž, ktorú poznáme asi úplne všetci pod pojmom masáž. Ale čo to masáž je? Ako by sme si to definovali? Dá sa povedať, že je to cielené pôsobenie maséra na masírovaného sústavou hmatov, stimulovanie svalov, nervov, ciev a ostatných tkaní za účelom ich uvoľnenia. Tu máme peknú poučku, také suché konštatovanie. Ja by som to ako masérka povedala alebo vysvetlila oveľa obširnejšie a na to mám tento kanál. Čiže ja ako masérka by som definovala masáž ako komplexný holistický prístup k masírovanému s cieľom pomôcť mu s relaxáciou organizmu, s odstránením a zmiernením bolesti a duševnej nepohody za pomoci profesionálneho a liečivého dotyku a sústav hmatov. Masáž ako zmierňovanie bolesti je tu s nami v podstate tak dlho, že to máme zakorenené v základných reflexoch a to, keď nás niečo bolí, niekde sa udrieme, tak ako prvé si to miesto chytíme, pošúchame ho. Že je tu masáž s nami dlho, si nevymýšľam. Prvú písomnú zmienku máme z roku 5000 pred našim letopočtom, takže niečo len na tom bude, že sa to naďalej vyvíja minimálne tých 7000 rokov dokopy a necúcam si to len z prsta, že je to staré, tak to musí byť dobre. Spomínala som holistický, teda alternatívny prístup. Aby sme si vysvetlili, čo to holizmus ako taký je. Holizmus je filozofia celistvosti, myšlienkový smer, ktorý zdôrazňuje prioritu celku pred časťou. Zase pekná poučka, aby som to vysvetlila alebo priblížila v rámci masáže. V masáži nepôsobíme na len jednu časť tela alebo jednu časť chrbta alebo masírovanej oblasti. Snažíme sa na telo a organizmus pôsobiť ako celok. To znamená, že keď ku mne príde klient, ktorého napríklad bolia kríže, tak sa nebudem venovať len tým krížom, nebudem ich len tie masírovať, ale je potrebné prejsť celý chrbát,
existujú na to diagnostické hmaty, proste prejsť, lebo ten problém sa môže nachádzať úplne inde, ako bolesť pociťujete. Je pomerne bežné trpnutie dolných končatín, ktoré ide vlastne, alebo má pôvod v chrbtici, v zaseknutých nervoch. Takisto pichanie v hrudníku, trpnutie horných končatín. Je to vlastne dokázateľné aj s obrazovacími metódami, napríklad CT alebo rentgen. Samozrejme, pokiaľ nastane nejaký problém, že vám trpnú nohy, ruky, nebo aj pichanie na hrudi, určite treba najprv vyhľadať lekárskú pomoc. Oni, až keď vylúčia všetky ostatné príčiny vážne a aj menej vážne, nejaké ohrozujúce, a príde sa na to, že je to niekde v tele zaseknutý nerv, tak potom sa pracuje ďalej s ortopédom a ten vás pošle väčšinou kam? Na rehabilitáciu a tam vám budú čo okrem iného aj masírovať. Takže zase tu máme masáž. Ale to som trochu odbehla od témy, takže sa vrátime k princípu celistvosti. Pri masáži pôsobíme komplexne na celé vaše telo, pomáhame my maséri s relaxáciou, uvoľnením, odstranením, zmiernením bolesti. Tým sa uvoľní aj psychika alebo naša duša, už každý to volá inak. Zase uvediem príklad. Ak vás dlhšie niečo bolí, je to nepríjemné, tak už asi potom nebudete vo veľmi dobrej nálade. Takže pomáhame aj s duševnou pohodou. Dokonca masáž vie do istej miery ovplyvniť negatívne psychické stavy, ako sú napríklad depresia či nespavosť. Bežne v rôznych prácach ľudia nemajú dokonalú rutinu, čo sa zaťažovania tela alebo chrbtice týka. Či už sú to sedavé zamestnania, alebo potom naopak fyzicky náročné práce, kde sa nerovnomerne zaťažuje vlastne telo a časom si toto všetko na nás vyberie svoju daň, bohužiaľ. Avšak dá sa tomu pomôcť, dá sa to minimálne oddialiť, ale aj cítiť sa lepšie, keď do svojej aspoň mesačne raz za mesiac do rutiny zaradíte aj masáž. Pre dnešok sa lúčim. Dúfam, že sa vám toto moje prvé dlhšie video páčilo. Zopakujem lajky, odbery a majte sa fajn.